Takže čau Andy, já jsem Trifix a vítám vás u dalšího videa. Dneska jsem tu zase zo Slytheria a jdeme teda hrať. Znači, jako jste se mali, když jsem dlouho nevydával? Podle mě jako dobře jste se mali. Uvidím, koliko to bude mať. A u minulého videa s Pazom se mi to vyplo samo. Takže, keď sa mi to vypne, tak je to preto, že sa mi minula pamäť. What you say? Nie, on ma za... Ja som sa zabil. Musím začať od začiatku. Poj. Kuš. Smejím sa na jedné veci, že môj brat... Čo? Aj. Nie! Ja som ho chcel dať. Ináč, jak by ste chceli, tak natočím, čo budete chceť. Ajaj. Tak mi môžete dole na dokumentára napísať, čo mám natočiť. Nie. Okre, no ako hocičo. Napríklad tanky, koľko natočím? Nie, ja som teraz nedával na to pozor. Teraz budem o mnoho väčší. Ináč raz som bol aj druhý. Fubeba.